László Štúbendek, primátor mesta a riaditeľ usporiadaceho gymnázia Šejeho Imre Andruško otvárali športové podujatie basketbalové majstrovstvá maďarských gymnázií na Slovensku. U chlapcov o titul a umiestnenia bojovalo 6 družstiev, u dievčat 4. Chlapčenské družstvo gymnázia Šejeho začalo s družstvom Galanty, ktoré bolo najslabším článkom majstrovstiev. Chlapci z Komárna nielen tento, ale aj ďalšie zápasy vyhrali a obhájili vlaňajší titul. Dievčatá z Komárna v prvom zápase vysoko zvíťazili nad dievčatami z gymnázia Dunajskej stredy a v pokračovaní podľahli len družstvu dievčat gymnázia Imre Madáča zo Šamorína. Toto družstvo dievčat bolo basketbalovo jednoznačne najvyspelejšie a úspešne obhájilo vlaňajšie prvenstvo.